Hľadáte byt a nedarí sa vám ho nájsť? Máte pocit, že je aktuálne na trhu slabá ponuka? Som Alexandra Osmic a som z Bydlenie na doporučení. V prvom rade vám doporučujem stiahnuť si našeho e-radce, kde sa dozviete presný postup, ako na to. Aktívne vám budeme hľadať ponuky bytov, ktoré vám potom budeme posielať na mail. Stačí, keď nás budete kontaktovať telefonicky alebo mailom. Tešíme sa na vás. Bydlenie na doporučenie.